Drahí bratia a sestry, pri tejto vzácnej príležitosti, že k nám zavítal jeho excelencia monsignor Ján Oroš, arcibiskup našej arcidiecézy, pozdvihneme si srdcia k Bohu a vrúcne sa modlíme za nášho arcipastiera Jána. Bože, večný pastier veriaceho ľudu, Ty láskavo vedieš svoju cirkev a ustanovuješ v nej rozličné duchovné služby. Prosíme ťa za tvojho služobníka Jána, ktorého si vyvolil za biskupa. Pomáhaj mu, aby v Kristovom mene spravoval tvoj ľud ako verný učiteľ, svätý kňaz a starostlivý pastier skrze Krista nášho Pána.
Modlíme sa. Bože, darca každého dobra, na príhovor svätého biskupa Mikuláša, pomáhaj nám v každej núdzi a chráň nás pred každým nešťastím. Daj nám veľkodušné srdce, aby sme ochotne dávali iným, čo prijímame od Teba, a tak bezpečne kráčali po ceste spásy skrze Krista nášho Pána. Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa z Neho. Áno, všetci sa radujeme, že konečne prišiel tento deň, na ktorý sme sa rok pripravili, týždennými stretnutiami pod vedením pána dekana, pánov kaplánov, katechétov a animátorov. Musíme úprimne priznať, že toto obdobie prípravy na príchod Ducha Svätého bolo niekedy veľmi náročné. Veď sme sa snažili spoznávať najprv seba a pravda o sebe niekedy bolí. No zároveň sme sa snažili hlbšie spoznávať aj Pána Boha a jeho plán s našimi životmi. A tak sme sa dozvedeli veľmi veľa nových vecí. A spoznávali sme aj cirkev a životy v spoločenstvách. Tieto pravdy našej viery nás povzbudzovali a otvorili nám nové perspektívy. Získali sme chuť urobiť niečo pre Pána Boha a pre cirkev. To niečo znamená predovšetkým žiť svoju vieru v každodennom živote, osvojiť si modlitbu a život s Kristom. Ale znamená to aj získavať iných ľudí pre Ježiša Krista a pre jeho evanjelium. No cítime, že toto všetko nie je ešte dostatočne pripravené. Presne tak, ako apoštoli pred Túricami. Preto veľmi potrebujeme Ducha Svätého a jeho dary, lebo sa chceme stať šťastnými ľuďmi a užitečnejšími kresťanmi pre cirkev aj pre svet. Drahý otec arcibiskup Ján, v mene všetkých birmovancov vás úprimne vítam a prosím, modlite sa za nás, aby sme splnili poslanie, ktoré dnes dostaneme. Zaniesť evanjelium do súčasného života a presvedčiť v ňom o Kristovi svojím životom.
Milovaní moji bratia v biskupskej, kňazskej a diakonskej službe, milí bohoslovci, drahí birmovanci, chlapci a dievčatá, milí rodičia birmovancov, birmovní rodičia, milí diváci televízni, ktorí sa zapájajú do tejto svätej omše priamym televíznym prenosom, milovaní bratia a sestry. Schádzame sa na Turice, na sviatok zoslania Ducha Svätého, teda na 50. deň po Veľkej noci. V 50. deň po Veľkej noci Duch Svätý zostúpil na apoštolov, ako im prisľúbil Pán, a dostali aj moc dovršiť dielo krstu udelením Ducha Svätého. Takto čítame v skutkoch apoštolských. Keď svätý Pavol apoštol položil ruky na pokrstených, dostali Ducha Svätého a začali rozprávať rozličnými jazykmi a prorokovať. Vy ste už boli pokrstení. Teraz budete na čele poznačení kryzmou a dostanete sílu Ducha Svätého. Tú istú silu, ktorú dostali apoštoli vo večeradle. A zrazu mocou Ducha Svätého sa z týchto apoštolov, ktorí sa báli, že aj oni budú pribití na kríž, aj oni budú mučení a boli zavretí vo večeradle, zamknutí, zrazu účinkovaním Ducha Svätého otvárajú bránu večeradla a vychádzajú von medzi ľudí, aby ohlasovali slová spásy, radostnej zvesti, evanjelia o zmrtvých staní Ježiša Krista. Váš život, ako hovorí apoštol Pavol, má byť všade ako príjemná Kristová vôňa. On to krajšie nedokázal vyjadriť, tak to nazval krásnou vôňou. Predstavte si, toľko mladých chlapcov a dievčat vystúpi z tohto chrámu po ukončení svätej omše a vy sa stanete príjemnou vôňou nielen pre cirkev, ale pre celý náš národ, pre naše spoločenstvo. Dajte sa viesť Duchom Svätým a usilujte sa pomáhať všetkým ako Ježiš Kristus, ktorý neprišiel preto, aby obsluhovali jeho, ale aby on sám slúžil. A teraz sa už zamyslíme nad sebou, hĺbme sa do seba, spýtujme si svedomie, oľutujme si hriechy, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť sväté tajomstvá. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle.
Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, Príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, Zmiluj sa nad nami. Veľký si svätý, veľký si Pán, veľký si najvyšší, Ježišu Kriste. Duchom Svätým, sláve Modlíme sa. Všemohúci Bože, tajomstvom dnešnej slávnosti posvedzuješ svoju cirkev vo všetkých krajinách a národoch. Naplň celý svet darmi Ducha Svätého a v srdciach svojich veriacich obnovuj aj teraz veľké skutky svojej lásky, ktoré si konal pri prvom hlásaní Evanjelia, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď prišiel deň Turíc, boli všetci vedno na tom istom mieste. Tu sa náhle strhol hukot z neba, ako keď sa ženie prudký vietor, a naplnil dom, v ktorom boli. I zjavili sa im akoby ohnivé jazyky, ktoré sa rozdelili, a na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. V Jeruzaleme boli Židia, nábožní ľudia zo všetkých národov, čo sú pod nebom. Keď sa teda strhol tento hukot, mnoho sa ich zbehlo a boli zmetení, lebo každý ich počul hovoriť svojím jazykom. I strpli a udivení vraveli: Nie sú títo všetci, čo tu hovoria, Galilejčania? A ako to, že ich každý z nás počuje vo svojom vlastnom jazyku, v ktorom sme sa narodili? My, Parti, Médi, Elamčania, obyvatelia Mezopotámie, Judei a Kapadócie, Pontu a Ázie, Frígie a Pamfílie, Egypta a líbyjských krajov okolo Cyrény, prisťahovaní Rimania, Židia aj prozeliti, Kréťania i Arabi. Počujeme ich vo svojich jazykoch hovoriť o veľkých Božích skutkoch. Počuli sme Božie slovo. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Dobroreč, duša moja Pánovi. Pane Bože môj, Ty si nesmierne veľký
aké mnohoraké sú tvoje diela, Pane. Zem je plná tvojho stvorenstva. Odnímaš im dých a hneď hynú a vracajú sa do prachu. Keď zošleš svojho ducha, sú stvorené a obnovuješ tvárnosť zeme. Pánova chvála nech trvá na veky. Zo svojich diel nech sa teší Pán. Kiež sa mu moja pieseň zapáči. A ja sa budem tešiť v Pánovi. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galaťanom. Bratia, žite duchovne a nebudete naplňať žiadosti tela. Lebo telo si žiada, čo je proti duchu, a duch, čo je proti telu. Navzájom si odporujú, aby ste nerobili to, čo chcete. Ale ak vás vedie duch, nie ste pod zákonom. A skutky tela sú zjavné. Je to smilstvo, nečistota, chlipnosť, modloslužba, čary, nepriateľstvá, sváry, žiarlivosť, hnevy, zvady, rozbroje, rozkoly, závisť, opilstvo, hýrenie a im podobné. O tom vám vopred hovorím, ako som už povedal, že tí, čo robia takéto veci, nedosiahnu Božie kráľovstvo. Ale ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, zdržanlivosť. Proti tomuto zákona nie. Tí, čo patria Kristovi Ježišovi, ukrižovali telo s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme v duchu, podľa ducha aj konajme. Počuli sme Božie slovo. Príď k nám, Otče chudobných, príď k nám, darca darov stých, svetlo srdca ľudského. Práci odpočinúť
spárne chladné vanutie, v pláči práva zohrej, čo je skrehnuté, naprav, čo je zblúdené. Záčnosti odmenu, daj smrť dobrú bláženú, daj nám radosť trvalú. Aleluja, aleluja. Príď, Duchu Svätý, naplň srdcia svojich veriacich a zapáľ v nás oheň svojej lásky. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Večer, v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali,
keď videli Pána. A znova im povedal: pokoj vám, ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Počuli sme slovo Pánovo. Drahý otec arcibiskup Ján, emeritný otec arcibiskup Ján a otec generálny vikár Ján. Teraz nastáva chvíľa, aby som vám ako duchovný otec farnosti predstavil týchto 100 kandidátov sviatosti birmovania, ktorí sa po celý rok trojfázovo pripravovali na dnešnú veľkú chvíľu. A to v rodine, vo farskom spoločenstve a v školách na hodinách náboženskej výchovy. A sú medzi nimi aj dospelí mladí muži a ženy, ktorí birmovnú prípravu absolvovali vo svojom spoločenstve. Rád by som s vierou a nádejou povedal, že viaceré rodiny si začali uvedomovať, že sviatosť birmovania je sviatosťou kresťanskej dospelosti a preto sa snažili s určitou výchovnou zodpovednosťou a láskou pomáhať svojim deťom pochopiť veľkosť tejto sviatosti. Čo sa týka prípravy v farskom spoločenstve, každý piatok večer pri svätej omši a po nej sme sa snažili aj s pánmi kaplánmi, katechetmi a animátormi preberať birmovné katechézy. V nich mladí objavovali pravdy viery, morálne princípy, potrebu sviatostného života a dôležitosť spoločenstva cirkvi. V školách na hodinách náboženskej výchovy im katecheti a učitelia náboženstva sprostredkovali hĺbšie osvojenie si kresťanského náboženstva prostredníctvom mládežníckeho katechizmu Jukat. Drahí otcovia, všetci máme tú skúsenosť, že najväčším paradoxom kresťanov v súčasnej dobe je stále sa zväčšujúci rozdiel medzi teóriou a praxou, medzi poznaním pravdy a jej prežívaním. Avšak vieme aj to, že iba Duch Svätý môže vyplniť túto medzeru. Veríme, že on môže spôsobiť, aby sa títo birmovanci stali raz martírmi, teda svedkami Kristovo evanjelia. Máme nádej, že požehná úprimnú snahu všetkých, ktorí pripravovali týchto mladých ľudí na prijatie Ducha Svätého. Drahý otec arcibiskup, prosím vás, aby ste vyslúžili prítomným kandidátom sviatosť birmovania. Milí moji bratia, v biskupskej kňazskej službe, drahí moji mladí priatelia, chlapci a dievčatá. Viete dobre, že každý jeden človek má svoje osobné dejiny. A vy sa niekedy zamýšľate nad sebou, že čo všetko už za tých niekoľko rokov sa stalo skutočnosťou vo vašom živote. V období detstva, potom neskôr, keď ste sa priblížili už k dospievaniu, no a už teraz ako mladí muži, mladé ženy, mladí chlapci, mladí dievčatá, ktorí sa rozhodli vstúpiť do užšieho spoločenstva s Bohom a cirkvou cez sviatosť birmovania, tak ako vám váš duchovný otec jasne povedal, aby ste sa stali dospelými kresťanmi.
Nielen my sami, ale celé národy, národnosti a rasy majú svoje dejiny. A dokonca svoje dejiny majú aj slová, ktoré vyslovujeme. Kto si napísal, že kvety sa menia podľa ovzdušia, prostredia, šaty podľa doby a módy a slová podľa stupňa kultúry. Slovo je tiež vyjadrením ľudskej myšlienky. Vonkajší výraz slova je zdedený po predkoch, naučený od druhých, ako vnútorný obsah, ktorý k slovu patrí, sa mení aj slovo podľa bohatstva alebo úbohosti vnútorného života. Ak toto tvrdenie platí v poézii, v literatúre, v kultúre, o to viac platí aj v náboženskom živote. Takýmto mnohoznačným slovom je aj pojem ducha. Napríklad latinský výraz spiritus. Aj ten si každý môže vysvetľovať podľa seba. Viete dobre, že ľudia, ktorí sú vzdialení od Pána Boha a ktorí, povedzme, holdujú alkoholu, tak v tomto slove nachádzajú čosi celkom iné ako človek veriaci. Spiritus. My vieme, že tento výraz súvisí so slovom spirare, teda dýchanie. Niekedy sa stáva, že zvlášť tí najmenší žiaci na našich školách si to tak troška pomýlia, ale veľmi správne, keď povedia, že vzduch svätý. Teda nehovoria o Duchu Svetom, ale si to prispôsobia svojmu zmýšľaniu a nazývajú Ducha Svätého vzduchom svätým. A myslím si, že majú v určitom zmysle aj pravdu. Prvé pozorovanie jednoduchého človeka naučilo hľadať priamu súvislosť s dýchaním. Ako som povedal, vydýchnuť naposledy napríklad znamená zomrieť, rozlúčiť sa so životom. Preto sa životný princíp v človeku začal veľmi skoro nazývať dýchom, duchom a dušou. Aj latinské slovo animus, anima, má rovnaký koreň ako grécke anémos, teda vánok, vietor. Pamätáte sa ešte z knihy Genesis pri stvorení človeka, ako znejú tie slová stvorenia. Boh vdýchol do človeka dušu. A keď ste dávali dobrý pozor pri čítaní dnešného evanjelia, tak ste mohli počuť, ako Pán dýchol na apoštolov. Je teda potrebné si uvedomiť, že človek potrebuje nielen vzduch k tomu, aby mohol existovať, aby mohol dýchať, nielen ten skutočný kyslík, ale potrebuje aj Ducha Božieho, aby mohol duchovne dýchať. Aby sa aj duchovne okysličoval a neodumieral. Hájiť duchovné záujmy proti hmotárstvu a materializmu, starať sa o vývoj duše, učiť mládež duchovným hodnotám, to nie je iba kresťanským programom, ale záujmom každého civilizovaného človeka. Podobne ako vietor roznáša semiačka, ako roznáša pelové zrniečka a kvety, stromy, rastliny sa oplodňujú a prinášajú úrodu, tak aj my sme takto duchovne posilňovaní, preporodzovaní, oplodňovaní duchovne Duchom Svätým, aby sme mohli prinášať to ovocie, o ktorom píše svätý Pavol apoštol v liste Galatianom. Láska, láskavosť, dobrota. To je ovocie ducha.
Túto skutočnosť si musíme dobre uvedomiť, aby sme boli schopní pochopiť pojem ducha tak, ako sa vyskytuje v kresťanstve. Je tu určitý rozdiel významu vied zdánlivo podobných. Hoci je veľmi ušľachtilé hovoriť, povedzme, o duchu Jána Holého, o duchu Bernoláka, Štúra, Hurbana, Hodžu. Áno, aj to je duch národa. Aj svätý Pavol praje kresťanom, aby v nich žil duch Kristov. Ale toto vyjadrenie je zdánlivo síce podobné, ale zmysel je celkom iný. Duch Kristov je totiž tretia božská osoba, Duch Svätý. Nie je to len nejaký obrazný výraz pre vyjadrenie určitých duchovných hodnôt, na rozdiel od telesných, ale ide tu o vyjadrenie nového, vyššieho životného princípu. Vyjadruje to aj nové meno, ktoré si dávali kresťania hneď po krste. Vidíte teda, aj to vaše nové meno, ktoré dnes dostanete pri birmovke, upozorňuje na túto premenu, na túto zmenu v Duchu Svetom. Aby ste mali ešte aj ďalšieho ochráncu, patróna, svetca a sveticu, ktorí vás na tejto ceste viery budú sprevádzať a posilňovať. Vaši birmovní rodičia by mali naďalej dbať o to, aby sa ten váš duchovný život zušľachťoval. V prvom rade svojim osobným príkladom. Nie je dobré si vyberať birmovných rodičov len podľa toho, či sú bohatí. Prídu z Ameriky, prinesú veľké dary. Ale ako sa ten Američan alebo Slovák v Amerike môže o vás duchovne starať, keď je tisícky kilometrov vzdialený od vás? A preto je dobré mať vždy pri sebe takých birmovných rodičov, ktorí prakticky svojim osobným príkladom aj v manželstve a v rodine vás budú v tomto duchu podporovať. Teda, podobne ako na Turice, vo večeradle sa Duch Svätý prejavil ako vietor, ako vzduch, tak aj my používame tento výraz Duch Boží v tom zmysle, aby prinášal novú silu, aby nás občerstvil, aby nás naplnil optimizmom do ďalšej práce, aby nás, tak ako keď sedíte v plachetnici, pohnal dopredu tým svojím vetrom. Duch Svätý nás ženie, aby tá naša plavba bola čím bezpečnejšia a krajšia. Na Turice sa zjavil Duch Svätý apoštolom aj ako oheň. Turice pochádza toto slovo zo slova turis, teda oheň. Oheň je charakteristický tým, že nás zohrieva v zime, že si môžeme upiec chlieb. Surové cesto sa nedá jesť. Nie je jediteľné. Ale keď sa cesto upečie v peci, tak sa z neho stáva dobrý chrumkavý chlebík. A vy dobre viete, keď o niekom, kto si povie, že tento človek je ako dobrý kus chleba, tak čo to znamená? Aj v tom duchovnom zmysle, že je to ušľachtilý človek ako ten kus chleba, ktorý bol prepečený vo výhni. Aj my sme tu v tej výhni Ducha Svätého, podobne ako apoštoli vo večeradle. Surové materiály, ako je kov, same o sebe nemôžeme používať. Musia sa dostať do ruky kováča, ktorý ich dáva do výhne a potom z nich vyrába užitočné nástroje. A tak sa aj my máme stať nástrojom Božím skrze Ducha Svätého.
nástrojom v cirkvi, spolupracovníkmi vašich duchovných otcov, animátormi. A svojím príkladom máme byť na osoch celej našej spoločnosti, celému nášmu Slovensku, celému svetu. Je to úžasné, že mnohí to pochopili. Máme aj vysokoškolákov tu na Trnave, na Trnavskej univerzite, ktorí prerušujú štúdium na fakulte zdravotníctva a sociálnych vied a idú na niekoľko rokov do Afriky ako misionári. Čo ich tomu ženie? Horia ohňom Ducha Svätého. Oni vedia, že je tam ebola. Oni vedia, že im tam hrozí aj malomocenstvo a že sú tam rozličné také kmeňové boje, ale odchádzajú. To je výsledok činnosti Ducha Svätého v ich životoch. A preto aj dnes na Slovensku, zo Slovenska máme 300 misionárov v Afrike a v krajinách tretieho sveta. A medzi nimi je veľmi veľa študentov z Univerzity svätej Alžbety v Bratislave, ale aj z iných univerzít. Je to úžasné. Pozrime sa na naše deti a mládež. Predstavte si, že v tomto roku prišiel medzi nás africký biskup z Kene, biskup Dominik, Černoch, domorodec. Prišiel sa poďakovať za to, že naši koledníci v minulom roku vykoledovali 1 milión eur na africké projekty. Slovenské deti po Lázoch, Kopaniciach chodia koledovať s radostnou novinou o narodení Ježiša Krista. No a ten výsledok toho koledovania posielajú chudobným africkým deťom, aby mohla byť postavená škola alebo nejaké zdravotnícke stredisko. Nie je to úžasná, jasná podoba činnosti Ducha Svätého v dnešnom svete? Na záver mi dovolte, aby som pripomenul, že je potrebné, moji mladí priatelia, sa držať aj tej zásady, že zachovaj poriadok a poriadok zachová teba. Medzi mladými ľuďmi sa dnes veľmi tak šíri a tak suverénne šíri, že je demokracia. Kto mi čo bude rozkazovať? Cirkev mi bude niečo prikazovať, farári, biskupy mi budú prikazovať niečo. Ja si robím všetko podľa seba. Ja som slobodný, slobodná. Čo sa mi má cirkev miešať do môjho súkromného života? Zaiste ste si všimli, že okolo Trnavy menia zvodidlá pri autostrádach. Je tam 60-ka, mnohí vodiči trúbia, sa predbiehajú, sú nahnevaní, pretože zabudli, že práve pred rokom, nedaleko Trnavy, sa prevrátil autobus s našimi študentkami a 4 dievčatá zahynuli. Prečo? Lebo tam neboli zvodidlá. A my sme nahnevaní. Kto nás má právo zdržovať v našej rýchlosti? Ale tie zvodidlá sú tam pre tvoje dobro, aby ťa udržali na ceste, aby si nemusel prežívať takú veľkú tragédiu. A toto je 10 Božích prikázaní, to sú cirkevné prikázania, to je cestovný poriadok, to sú tie noty, ktoré majú naši muzikanti pred sebou, to je všetko poriadok, podľa ktorého sa dá niečo dosiahnuť. Poriadok v rodine, poriadok v svojom živote. Keď ruská cárovna Katarína II. Chcela zničiť Poľsko, tak tam poslala niekoľko desiatok tisíc prostitútok. Viete si to predstaviť? To bol jej boj proti Poľsku. Duchovne, morálne zničiť mladých ľudí, zničiť rodiny, spoločnosť a potom je už veľmi ľahko
bojovať proti inej krajine. A táto nemravná cárovná, ktorá mala pôvod v Nemecku, potom prešla na pravoslávie, ale bola totálne neveriaca, nemravná, tak robila takéto veci. Či dnes necítime, že máme aj v spoločnosti Kataríny II., ktoré neustále do spoločnosti mladých ľudí vysielajú akési učenie, akýsi štýl života, ktorý je pre nich normálny, ale nie je normálny pre veriaceho kresťana katolíka. Či nevidíme, že sa to deje úmyselne, rozložiť spoločnosť, aby sa potom s ňou lepšie manipulovalo s ľuďmi. Milí bratia a sestry, som veľmi rád, že aj vy ste sa rozhodli pripraviť svoje duše, svoje životy na prijatie Božieho Ducha Svätého. On sa stáva vašou posilou v pokušeniach. On sa stáva akoby domácim pánom vašich srdc. Tak ako v živote apoštolov, i vo vašom živote a práci sa chce prejavovať ako duch posvetiteľ, obnoviteľ. Pane, zošli svojho ducha a všetko sa pretvorí a obnovíš tvárnosť zeme. Amen. Teraz, moji milovaní bratia a sestry, milí birmovanci, pred prijatím Ducha Svätého si najprv obnovte vieru, ktorú ste kedysi vyznali v krste, alebo ktorú za vás z cirkvou vyznali vaši drahí rodičia a krstní rodičia. Pred týmto farským spoločenstvom sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Pána a darcu života, ktorého dnes príjmete, ako prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci? Veríte vo svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je naša viera. Toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Milovaní bratia a sestry, prosme teraz Všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Ducha Svätého týmto synom a dcéram, ktorých už v krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svojich. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi a nech ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Synovi Božiemu. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto našich bratov a sestry a oslobodil si ich od hriechu. Otče, zošli na nich Ducha Svätého obhajcu, udelím ducha múdrosti a rozumu, ducha rady a sily, ducha poznania a nábožnosti,
a naplň ich duchom bázne voči Tebe skrze Krista nášho Pána. Sofia, príjmi znak daru Ducha Svätého. Amen. Pokoj s Tebou. S duchom Tvojim. Lucia, príjmi znak daru Ducha Svätého. Amen. Pokoj s Tebou. Matúš, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Šimon, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Sofia, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Nikola, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Ján, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Gabriel, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Príjmi znak daru Ducha Svätého. Jozef, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Peter, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Michal, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou. Znak daru Ducha Svätého. Pokoj s Tebou.
Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Peter, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Katarína, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Ema, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Milan, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Anna, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Oh
Drahí dospelí kresťania, chlapci a dievčatá, milá mládež, pri tejto slávnostnej príležitosti hneď po prijatí darov Ducha Svätého vrúcne prosme všemohúceho Boha Otca a nech je naša modlitba jednomyselná, ako je len jedna viera, jedna nádej a jedna láska, ktoré vychádzajú z Ducha Svätého. Otče, daj, aby cirkev v sile Ducha Svätého vždy verne hlásala Božie kráľovstvo celému svetu. Otče, udel svoje požehnanie a vytrvalosť povolaní bohoslovcom a diakonom, ktorí sa pripravujú na kňazstvo. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, daj, aby všetci veriaci boli otvorení pre pravdu a dary, ktoré udeľuje Duch Svätý. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, zošli svojho ducha, svetlo srdc, aby upevnili kolísaví vo viere. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, splň nádej zosnulých, aby pri druhom Kristovom príchode dosiahli slávu vzkriesenia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Ty si udelil apoštolom Ducha Svätého a chcel si, aby ho oni a ich nástupcovia dávali ostatným veriacím. Láskavo vypočuj našu modlitbu a daj. Nech sa aj teraz prostredníctvom veriacich šíri dielo, ktoré si konal na začiatku ohlasovania Evanjelia skrze Krista nášho Pána.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, nebeský Otče, daj, aby nám Duch Svätý pomáhal stále lepšie chápať tajomstvo tejto obety a priviedol nás k plnému poznaniu pravdy podľa prisľúbenia Ježiša Krista, ktorý s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. Pohore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože. Lebo na završenie veľkonočného tajomstva našej spásy zoslal si dnes Ducha Svätého na tých, ktorých si v Kristovi, svojom Synovi, prijal za svoje deti. Ten Duch Svätý na počiatku cirkvi zjavil všetkým národom pravého Boha a rozmanité jazyky ľudskej rodiny združil vo vyznávaní tej istej viery. Preto vykúpené ľudstvo po celom svete raduje sa z Kristovho vzkriesenia a v nebi anjeli so zástupmi svätých neprestajne spievajú na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán všetkých svetov, plné sú nebesiacich svet, Tvoje slávy, Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánov. Naozaj si svätý, Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku.
hľa tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie bláženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.
Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj s tebou. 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 Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdravie.
Kristovo. Telo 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 Kristovo.
Modlíme sa. Bože, Ty si pomazal svoje deti Duchom Svätým a posilnil si ich telom a krvou svojho Syna. Sprevádza ich svojim požehnaním a pomáha im premáhať všetky protivenstvá, aby svojim svätým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchľovali jej zveladenie vo svete, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Drahí otcovia arcibiskupy, drahý pán generálny vikár, drahý pán dekan a páni kapláni, drahí bratia a sestry, na záver našej krásnej slávnosti sa vám chceme prihovoriť aj my, rodičia týchto birmovancov. Myslím, že všetci prežívame veľkú radosť. Naše deti sa rok pripravovali na tento významný deň svojho života a dnes prijali Ducha Svätého. Je to úžasný dar. A teraz nastala chvíľa, kedy sa chceme za tento dar poďakovať. Na prvom mieste ďakujeme Pánu Bohu, že nám dal vieru, vďaka ktorej sme sa aj s našimi deťmi rozhodli začať i dokončiť prípravu na birmovku. Úprimne ďakujeme vám, otcovia arcibiskupy a otec generálny vikár, že ste týmto mladým ľuďom vyslúžili sviatosť birmovania. Ďakujeme aj za povzbudivé slová vašej homílie, otec arcibiskup Ján, ktoré si, ako veríme, budú môcť naše deti pripomínať, keď prídu skúšky ich viery. Ďakujeme aj pánovi dekanovi a pánom kaplánom, ktorí sa našim deťom snažili počas prípravy priblížiť poznanie seba samých, poznanie Boha i poznanie cirkvi, aby tak mohli rásť vo viere a nachádzať svoje pravé miesto v živote. Nech Pán Boh odmení aj úsilie katechétov, animátorov a všetkých, ktorí pomáhali našim deťom pri birmovnej príprave, ale aj pri príprave tejto krásnej slávnosti. Uvedomujeme si, že prijatá sviatosť nie je mávnutie čarovným prútikom, ale vieme aj to, že ak títo birmovanci budú denne spolupracovať s Duchom Svätým, ktorého dnes prijali, on im pomôže obstáť aj v ťažkých situáciách života. A my, ich rodičia, príbuzní a priatelia, im v tom chceme pomáhať. Všetkých vás prosíme o modlitby za týchto mladých ľudí a za naše rodiny. Chceme vytvárať vo svojich srdciach a rodinách také prostredie, ktoré bude otvorené pôsobeniu Ducha Svätého, aby sme sa s jeho pomocou stávali autentickými svedkami evanjelia v dnešnej dobe. Chcem sa vám úprimne poďakovať za krásne slova. Nech sa páči, príjmite. Úprimne vám ďakujem za povzbudivé slova. Nech sa páči. Drahý otec arcibiskup Ján, emeritný otec arcibiskup a otec generálny vikár, milí rodičia, birmovní rodičia, milí bratia a sestry, milí diváci slovenskej televízie. Z úprimného srdca ďakujem vysluhovateľom sviatosti birmovania otcom arcibiskupom a otcovi generálnemu vikárovi za túto dnešnú službu. Oni zvolávali Duchu Svätý príď.
a vysluhovali túto sviatosť, aby sa z prítomných mladých ľudí stali nové stvorenia, zrelí kresťania, svedkovia evanjelia v dnešnej dobe. Drahí otcovia, nech vás Duch Svätý za túto službu odmení svojimi darmi, dobrým zdravím, svetlom a silou zhora. Pohľad na našich mladých, teraz už dospelých kresťanov je plný nádeje. Európske prostredie, v ktorom žijeme, sa začína podobať misijnému územiu. Pre nikoho z nás nie je ľahké úprimne žiť podľa Ježiša Krista, ale v Duchu Svetom a s jeho pomocou sa to dá. Poslanie byť martyros, teda svedok, je veľké poslanie pre súčasnú dobu. Takýto svedok prináša do svojho prostredia pokoj, lásku, dobrotu srdca, istotu pravdy, pevnosť charakteru. Je to kresťan, ktorý všetkých objíma láskou a ukazuje smer, cestu za Ježišom Kristom, po ktorej on kráča ako prvý. Pápež František v Amáne 24. mája 2014 povedal: Duch Svätý uschopní každého kresťana byť svedkom, najprv ho pripraví, potom ho pomaže a nakoniec pošle. A toto všetko sa uskutočnilo práve teraz, dnes. Preto spievame: Toto je deň, ktorý učinil Pán, radujme sa a veselme sa z neho. Milí moji birmovanci, vaše šerpy, ktoré máte oblečené ako duchovné brnenie, vám budú pripomínať nielen birmovné meno, ale aj poslanie. Na šerpe je napísané meno svätca, ktorého ste si zvolili, aby ste podľa jeho príkladu vyznávali vieru a kráčali s Ježišom Kristom a v Duchu Svetom tak ako on. Nebojte sa. Choďte s odvahou viery, lebo ste prijali Ducha Svätého, ktorý je Parakletos. Tento grécky výraz znamená, že Duch Svätý je ten, ktorý ti pomáha, ktorý ťa povzbudzuje a potešuje ťa. Je tvojim obhajcom a bude ti pomáhať brániť proti zlému. Ďakujem vám, milí rodičia, ktorí ste stáli pri svojich deťoch, a to nie len pri ich ľudskom zrode, ale aj pri ich zrode k duchovnej zrelosti. Ďakujem pánom kaplánom, katechétkam, katechétom aj animátorom za ich službu týmto mladým ľuďom. Ďakujem pánovi kostolníkovi a všetkým organizátorom, ktorí pomáhali pri príprave dnešnej slávnosti. Tiež chcem poďakovať lektorom, žalmistovi, spevákom, pánovi dirigentovi zboru i pánovi organistovi za ich službu počas tejto slávnosti. A napokon ďakujem aj slovenskej televízii za dnešný prenos Mariánskej baziliky svätého Mikuláša v Trnave, ktorý mnohým rodinám a mnohým chorým sprostredkoval atmosféru slávnosti zoslania Ducha Svätého. Na záver vás všetkých prosím, modlíme sa za týchto birmovancov a ich rodiny, aby boli totus tuus, teda aby celým životom patrili Kristovi, aby sa z nich stali hrdí a odvážni svedkovia Ježiša Krista, jeho evanjelia a jeho cirkvi, a to v každom prostredí, do ktorého sa v živote dostanú. Pán Boh zaplať. Veľmi pekne ti ďakujem. Nádherná kytica, ďakujem pekne. No, ďakujem. Na záver sa patrí, aby som sa ja poďakoval, a robím to veľmi rád, vášmu duchovnému otcovi, jeho spolupracovníkom, pánom kaplánom, ale predovšetkým vám, drahí rodičia, pretože bez vás, bez tej vašej lásky, s ktorou ste pred niekoľkými rokmi prijali tieto deti za svoje, že ste im dovolili narodiť sa na tento svet, bez tejto vašej obety by sme tu dnes neboli. A hoci je katedrála, vlastne bazilika, vyzdobená nádhernými kvetmi,
tak určite mi dáte za pravdu, že tieto dievčatá, chlapci sú oveľa nádhernejšími kvetmi, nádhernejšou výzdobou než kvety alebo sviece. Chcel by som sa poďakovať, že v dnešnej dobe tu v Trnave máme v tomto roku 150 asi birmovancov. A každý rok na Slovensku, by ste neverili, je okolo 60 000 birmovancov. To chcem pripomenúť len tým našim neprajníkom, ktorí hovoria, že katolícka cirkev na Slovensku stojí na nejakej stračej nôžke. Každý rok 60 až 100 000 mladých ľudí, ktorí sa hlásia ku katolíckej cirkvi, je našou odpoveďou. Ale to nemá byť pýcha. To má byť len ubezpečenie, že chceme v tejto spoločnosti čosi urobiť pre všetkých. Či už veriacich alebo neveriacich. Svojským, kresťanským, katolickým spôsobom. A o to sa musíme všetci snažiť. A teraz už príjmite moje apoštolské požehnanie. Pán s vami, nech je zvelebené meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec, On vás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a prijal vás za svoje deti. Nech vás tak ochraňuje, aby ste boli hodní Jeho otcovskej lásky. Nech vás žehná Jeho jednorodený Syn. On sľúbil, že Duch pravdy ostane v Jeho cirkvi. Nech vás svojou mocou posilňuje vo vyznávaní pravej viery. Nech vás žehná Duch Svätý. On v srdciach učeníkov zapálil oheň lásky. Nech aj vás, zhromaždených a zjednotených, privedie bez úhony do radosti Božieho kráľovstva. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Niďte v mene Božom, aleluja, aleluja.